priestoroch Spojenej školy na Masarykovej ulici v Prešove opäť úradovali mladí podnikatelia. Uskutočnil sa tu už 13. ročník celoškolskej súťaže Nápad predáva. Cieľom súťaže Nápad predáva je podporiť ten podnikateľský duch, podnikateľský nápad jednotlivých žiakov, možno podporiť zážitkovú formu vyučovania. Sme ekonomickou školou, takže chceme im dať tie ekonomické základy, ale nie len teoretické, ale tu hlavne po praktickej stránke, aby sa pripravili, aby vedeli odmaturovať. Súťažilo 22 školských firiem, ktoré si pripravili svoje podnikateľské zámery. Spracovanie nápadov a využitie stratégie bolo rozmanité. Môžu prísť akýmkoľvek nápadom, ktorý by sa vedel v reálnom podnikateľskom svete presadiť. Naša firma sa nazýva Diamond Tattoo Studio. Ako môžete vidieť, ide o tetovacie štúdio, v ktorom taktiež ponúkame aj piercingy. Náš bylinkobot sa dáva do našej čajovne, kde máme ekologický skleník a sušiareň. Teda chceme dať do praxe herbológiu a medicínu. Pošleme to ľuďom, my ich vyzveme k tomu, aby naplnili krabicu oblečením, ktoré už nenosia. Oni sa tak zbavia oblečenia, ktoré už nepotrebujú a pomôžu niekomu, kto to potrebuje. Náš cieľ bol spojiť ľudí s prírodou čo najviac, aby v sebe našli toho vnútorného dobrodružného ducha. Svoje nápady prezentovali študenti medzi spolužiakmi už 3 týždne pred akciou. Súťažný deň sa snažili investorov osloviť v pripravených stánkoch aj priamo na pódiu. Odborná porota hodnotila projekty podľa viacerých kritérií. Je to ťažké, pretože sú tu veľmi pekné nápady, ktoré sú aj o budúcnosti, ale aj o ekológii, čo sa mi veľmi páči, pretože týchto mladých ľudí treba zapracovať do systému, aby sme sa mali lepšie. Porodcovia vyhodnotili nápady v 7 kategóriách od najlepšej prezentácie po najlepší ekonápad. Hlavnou cenou Mladý podnikateľ roka napokon odmenili tretiakov z firmy Active Charge s nápadom externej nabíjačky poháňanej pohybom. Sme spokojní, že na niečo tá práca bola. A to veľmi náročná práca. Chcelo to veľa úsilia a času všetkých nás troch a som veľmi šťastný, že sa nám to v 3. ročníku podarilo. No, aká dlhá bola vaša príprava? Možno už mesiac. Asi aj 2 alebo 3. Okrem hodnotných cien od sponzorov si všetci študenti odniesli zo súťaže predovšetkým množstvo praktických poznatkov. Mám strašne veľa nápadov, ktoré mám spísané v poznámkach v mobile a tak, ktoré určite raz chcem zmeniť do reality. Určite som nabrala nové skúsenosti, ktoré mi pomôžu v práci. Spojená škola na Masarykovej ulici plánuje v budúcnosti zorganizovať aj krajské kolo súťaže Nápad predáva.